Ja vás vítam o ďalšom videu ako byť youtuberom. Toto bude mikrofón, lebo sú trochu problémy s týma mikrofónom. A keď natáčate hru na počítač obyčajný, alebo notebook, no tak to má slabý mikrofón, aspoň ja mám, tak si musíte kúpiť mikrofón. Mikrofón sa dá kúpiť napríklad na Alze a podobných zariadení alebo v Elektronaj, proste tam, kde predávajú elektrické veci. Sú to hracie, musí to byť hrací, lebo spevácky to by sa ozývali. Tieto hracie, do nich iba hovoríte a normálne je vás počuť. Ďalej, teraz, aj keď si kúpite ten mikrofón, tak to slabo bude počuť. Slabo to bude počuť aj tak, takže pravým klikneme na takéto. Dáte, že zvuky. Tady máte mikrofón. Kliknete na ten mikrofón. Dáte vlastnosti, aspoň ja to tak mám. Tady máte úrovne. Tady si dáte, akú hlasitosť chcete na ten mikrofón. Ja mám plus 30. A mikrofón mám hlasitosť normálne na Bandicam 70%. Vylepšenia. Tak, nič. A to už nič. To je všetko, čo som chcel ukázať. Ďalej, môj kamarát bude o týždeň youtuber. Do popisu videa dám, ako sa bude volať, takže si to môžete pozrieť. Možno, že sa mi podarí s ním natáčať, to sa musím ešte opýtať. To je všetko, čo som vám chcel teraz ukázať. To je moja krátka séria. Tak, napríklad, lebo bez mikrofónu by vás bolo počuť asi takto nejako. Haló, raz, dva, tri, skúška. A teraz je ma počuť lepšie. Takže bez mikrofónu by vás bolo počuť tak, ako som to už robil. A takto vás bude zase takto počuť, ako ma počujete. Ja tu mám úplne, takže snad sa vám toto páčilo. Snad ste to pochopili, keď ešte raz, keď ste to nemoc dobre nezachytili, no tak pravým kliknete na speakers, alebo ako to máte zvuk proste, tak dáte zvuky, alebo niečo také, keď tam máte mikrofón rovno, tak mikrofón, nahrávanie, mikrofón, dáte mikrofón, vlastnosti, počúvať, úrovne. Ja mám takéto úrovne, mikrofón na 70 a mikrofón boost na plus 30. Mikrofón boost je mikrofónu, hlas mikrofónu a podobné. Ospravedlňujem sa teraz. Mi spadol trochu mikrofón na mňa. Tak, takéto mám. Tak ja toto ukončím. Dúfam, že sa vám toto páčilo. Keď sa vám páči táto séria, budem rád, ak mi dáte like. A napíšte mi do komentára, takže čo ešte by ste radi chceli do série Ako byť youtuber, aby som vám ukázal. Ja si myslím, že ešte ako sa to striha, aby som vám ukázal. Máte Bandicoot. Otvoríte si Bandicoot. Mňa to trochu trvá, dúfam, že to nevadí. Tady máte spojiť. Ja mám registrovať, lebo ja mám ešte zadarmo verziu. Nechcem si hneď všetko kupovať z dôvodu. Neviem ešte, ako dlho budem natáčať. Tady je to strihanie. Sú tam pohyblivé obrázky, keď na nich pohnete za myšou. Tady je spojiť. Spojiť to akože, že spojiť viac videosúborov. A toto je strihať videosúbor, odstraniť jednu alebo viac častí z videa. Tak to si napríklad toto tam vložím. A dáme napríklad, dajme to odtiaľto odstrih.
Dám spustiť a ono sa to odstrihne. Ale ja nebudem teraz strihať, lebo nechcem si postrihať svoj archív. Tady je spájanie. Viac súborov, to nebudem ešte moc robiť. Tak takto sa dostrihuje, lebo jeden môj kamarát sa ma pýtal, že to je ten youtuber budúceho týždňa. Sa ma pýtal, že ako to všetko spraviť, tak natáčam sériu, keď tak mi daj komentár, čo ešte chceš vedieť. A ja si myslím, že toto video by malo byť na dneska všetko. OK, ak sa vám toto páčilo, dajte like. Nesklamem ani komentár, a aj keď ma nemáte v odbere, tak mi dajte odber. Tak zatiaľ, čus!